Takže čaute ľudia, som EasySniperXX a zdravím vás pri mojom jubilejnom 10. diele, áno, počujete správne, vydržali ste so mnou 10 dielov, čo ma neskutočne teší, ďakujem za lajky a všetko možné na YouTube. Dneska sa vrhneme dorobiť tú farmu, ktorú som rozrobil, takže môžeme sa do toho vrhnúť na našom tomto. Ešte by som vám chcel všetkým zaželať všetko dobré do nového roka a kopu úspechu, nech sa vám darí tak ako aj mne. Dúfajte, že sa aj nebude tak dariť tak ako vám. A tak ďalej. Ďakujem za podporu a tak ďalej. Dobre, takže dneska som sa rozhodol, že s vami spravím, dorobím tú XP farmu. Pripravil som si tú redstone repeatre, bude ich rozhodne viacej treba. Niekde myslím, že 20 repeatrov, tak mám odhad. Redstone torče bude treba tiež dosť veľa redstone. To myslím, že toto by mohlo stačiť. Torčky. To je snad jasné, že to treba torčky. Jedlo, brnenie, aspoň iron, najlepšie keby bolo naplnené, ale to je minimum. Bolo by dobre ešte zobrať si čím viacej iron sfordov, ale nakoľko ja nemám teraz nejako veľa ironu, takže idem bez nejakých iron sfordov a podobne. Zoberiem si ešte drievko. Toto by mohlo stačiť, ešte skočím po cobblestone, aj keď ho tam dole myslím, že dosť. Ale stack cobblestone sa vždycky hodí, veď to pozdáte. Aj keď možno, že bude zaplnený inventár, ale dole mám druhlu. Tak zabloval som a môžeme sa toto vrhnúť. No, farmu ešte stále nemám dokončenú a ešte by som vám chcel ukázať, že tu som si pomaličky posasadzoval tieto cukrovú trstinu som pozasadzoval, rozmnožil prasata, namnožil kravy, tu som mal sliepky, zistil som, že asi oceloti ich zabíjajú alebo čo, lebo som tu mal 3 sliepky a tu sa mi spawnovali oceloti a potom mi pomaličky zomírali sliepky, mal som akorát toto, takže tu mám ovcu, takže som veľmi bohatý, no takže vydržte chvíľu, ja sa prepravím do caveky, konkrétne do XP farmy a som tu. Čaute. Čaute, ja som naspäť a keď som takto išiel z hora dole, tunak, tak ma prepadla banda lupičov, creeper, skeleton a zombie. A zabili ma, tak som išiel znova od hora. No. Ale to nie je to hlavné, čo som chcel povedať, takže táto XP farma bude založená na úplne jednoduchom princípe. Zastávam, by som vám to mohol ukázať v kľude. Takže vysoké to je 1, 2, 3, 4, 5 blokov. Nad spawnerom musia byť 3 bloky voľné. Pod spawnerom by ešte mohol byť jeden blok, ale toto úplne myslím, že stačí. Ďalej tu nahážete vodu, aby od tých pavúkov poslala sem. Úplne stačí, aby to bolo, no, aby ten prúd bol taký dlhý, aby dosiahol priamo tunak a nešiel dole, pretože potom by nám to úplne presne nefungovalo. Také na šírku to bude 1, 2, 3, proste kým nestečie prúd vody sem. Tu je niekde momentík, tu, presne. Práve rozmýšľam, že by to mohlo byť ešte o blok dlhšie. A to už je minimum. To už sa spraví. No. Toto bude bez torčiek, samozrejme, aby sa tu spawnovali. Teraz tu mám... aby sa mi tu nespawnovali. O, práve som si... To som si ani nevšimol, že tu nemám vykopané. To by som spustil a... mi to nefungovalo. No, takže potrebujete to mať úplne rovné, aby sa nikdy nezasekávali. Toto dám samozrejme preč, takže to bude taká štvorcová miestnosť. Tam pozerám, že mám iron, to nevadí. Kusok ironu nevadí. A vlastne nad spawnerom sú tieto, aby sa nezasekávali na spawnere. Ich to vlastne zhodí do tohto prúdu, ten prúd ide ďalej. A ten prúd sa vlieva tam do ďalšieho prúdu a ten mi vlastne vôjde sem a toto už je jasne zapojené. Bože, nelaguj,
Nelaguj, prosím, nelaguj. Do tejto pačky, aby sa všetci natlačili sem, tu to ešte bude vysoké, aby sa nemohli hýbať. Ja to tu ešte nejako vykopem. Takže vlastne tu budú všetci natlačení v týchto dvoch blokoch a tu na tieto dva písny zapojím cez redstone kamere a tie ich vlastne pritlačia sem a zabijú. Ja to nastavím tak, aby ich potom som ich mohol dávať na jeden hit. Takže vrhneme sa do práce. Najprv odstraníme točky, čo bude asi trošku problém, lebo sa mi to ako náhle odstraním točku, tak sa mi to naspawnujú. Nelaguj teraz, prosím. Hlavne nelaguj. Don't lag, please, a už sú tu. Vidíte ho? Ako sa proste snaží. Asi aj zomriem. Zomri! Nie! A už je po mne. Už je po mne. Už je po mne. A! Nie! Stoj! Nechod sem! A! Ježiš, to sú lagy. Počkajte, ja si vypnem video a... Kristo, keď to lagy som už len nemal. Na peaceful nechcem ísť. Už je po mne. Toto sú marhy. Respawn. Tak počkajte, ja som hneď tu. Ja to tam... Dám preč to osvetlenie a hneď som tu. Čaute ľudia, ja som naspäť. Momentík, tak, dobre. Som naspäť a tá farmička je dorobená, tam je úplná tma. Takže sa môžeme do toho brhnúť, pretože máme málo času. A tak zapojenie do toho písnu. No zoberieme redstone, to je snáď jasné, bez redstone sa nič nedá. Od páčky potiahneme signál, ktorý pôjde cez... pôjde do redstone repeaterov a cez jeden blok na to, aby sme mohli pokračovať v tom. Pôjde cez tento blok, momentík. Mám tam niekde zapojiť, tak toto spravím. Torčka, choď preč. Sem. Toto sem. Sem. No, nie, tak to. Tu. Alebo. Nie, ešte ho jednom potrebujem posunúť. Som nedomyslel toto. Tak, točka sem. Ou, som zvedavý, kde pôjde tých... Toto sem na túto úroveň. Tak, do tohto bloku a sem to pistnou. Teraz vlastne iba zapravíme, či sa... Aha, jasné, teraz sa to neprepne. Zoberieme redstone torch. Takto. Ktorá... To má, no. A odtiaľ to povedieme kladný signál. Do tohto bloku. A z tohto bloku pomocou torčky. Takto. Prečo? Čo je to otvorené? To mi ukazuje, že to je zavreté. No toto je trošku bug, nezdá sa vám. Momentík, ja s tým zistím, čo s tým je. Tak, som späť, viem, čo s tým je. Teraz v tomto... Tu máme vlastne dva kladné signály, pretože toto nebude negovať. Takže... Odtiaľ toto pôjde, ešte príde signál sem. Lebo... Teraz som si neni istý. A, príde do tohto bloku. Dobre. Tu bude... Tu budú redstone repeatre, len mám taký pocit, že ich treba nejako 12 alebo... 13 na maximum. Aby to fungovalo, by sme na jeden hit mohli zabíjať pavúkov. Tak. Čo myslíte, bude to stačiť? O, a myslím, že potiaľ to bude stačiť úplne. Úplne. A čo som dal na dve strany torč, to ma zaujímalo.
Zbehnem si rýchlo. Crafting table. O, jasné, ja som si prepínal na peaceful. Tak. O, sem. Polovička sem. No tak toto je, som nedomyslel celkom. Tak. Tak, to by mohlo stačiť. Ty, David si. Dobre. Ideme. Snad to nepresiahnem, keby som to presiahol, tak kusok zostriham, to je vám snad jasné. Tak to pôjdu redstone repeater, koľko ich mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, myslím, že bude stačiť takto 7. 7 je 14, dobre. 8. Ďal to týmto smerom repeater. Tu je 14, takto. OK. Takto je to otvorené. Jo! Ty ste asi najhorší. Prečo niekde zapojí tento blok? Otočíme to. Aha. Dobre. Tie repeater teraz moc nespomalujú, takže všetky dáme naplno. O, takto nie. Takto zrovna nie. Ale by ma zaujímalo, prečo sú teraz zapnuté. To by nemali byť zapnuté, mám taký pocit. Ak mám niekde chybu, tak ja si ju zistím. Ako je možné? Signál skolabuje tam. Teraz. Teraz je to OK, a mali by umierať na jeden hit. Momentík, to hneď odskúšame. Na dva hity. Tak tam bude treba ešte jeden redstone repeater. OK. Sem ešte jeden redstone repeater. Nie, takto. Tak. No, vôbec nikto tam nie je, teraz tam pustíme pavúkov. Prečo to išlo samo? Prečo sa to znegovalo? Nechcem, aby sa to znegovalo. Kde sa to neguje? Ako je možné, že sa to neguje? To by sa nemohol negovať. Aký slabý signál, alebo čo? No, každopádne to je jedno. Dostávali sme to, pretože som sexy. A do budúceho dielu zistím, prečo to nefunguje. Takže, čaute ľudia, som kusok späť. O bože, ja som sa zase pozdravil. Prečo? To není možné. No, nevadí. Dobre. Takže, namiesto tej páčky, som vravil, že to do ďalšieho dielu spravím. Namiesto tej páčky si dať lepšie tlačítko, alebo to musíte prepínať, takže to vedie signál. Ten sa odvedie do tohto bloku, z toho bloku vôjde do tohto pistu, tie sa otvoria, posunul som ešte blok nižší, aby som mohol aby sa lepšie spawnovali. No, to vám keď tak ešte niekedy ukážem, ak si to vyprosíte fakt, to je dobré. Takže pôjde do tohto bloku, to sa otvorí piston, medzi tým prejde signál tade, ale keď dojde sem, zneguje znova naopak a pistny sa zatvoria. Toto trvá presne 11 zapipnutí. Spidera, takže to funguje dobre, na jeden hit umierajú, je to veľmi efektívne, vidíte, že 16 levelov som nafarbil fakt za ani nie minútu. A teraz sa vrníme toto, lebo máme posledných 30 sekúnd, takže takto ich tu zavrieme, aby tam boli sami a pustíme to. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak, teraz umierajú na jeden hit, takže pre dneska je to naozaj všetko, učím sa s vami, čaute!